Nazdar. Čau. Vítaj. Poď ďalej. Díky. Donesol som ti batériu. V podstate vieš, ako si mi hovoril, že máš problém s napojením sa na elektrínu, tak toto by malo vyriešiť tvoj hlavný problém a tým pádom ti dodávať elektrínu do celého domčeku. No, to by bolo perfektné, ale čo vlastne táto malá krabica na prvý pohľad dokáže? Máš v tom podstate menič aj s batériou 2 kW. Dal by si len na strechu panely, ktoré by ti vlastne vytvárali tú elektrínu, respektíve premieniali slnečnú energiu na energiu, ktorú vieš využívať v domácnosti a nemusíš byť vôbec napojený na elektrickú sieť, funguje to off-gridovo, čiže takýto ostrovný systém. V podstate jediné, čo potrebuješ k tomu je upraviť hlavný istič, aby si sa vedel napojiť na tú batériu. Výborne, ale teraz, keď nebude svietiť slnko, ako mi táto baterka pomôže? Buď ti dobije slnečná energia, lebo má to nejakú kapacitu a vieš fungovať, pokiaľ má batéria nejakú výdrž, alebo ak je úplne vybitá, vonku je tma, nesvietí ti slnko, povieš najbližšiemu kamarátovi, ku mne napríklad, a ja ti to dobijem normálne cez zasúvku. A koľko trvá také dobývanie? 2 hodinky cca. Je výborná vec. OK, tak to skúsime zapojiť. Ja upravím elektriku. Dobre, ty priprav všetko, ja ti pošlem schému, čo máš pripraviť. Po prípade, ak by si s čímkoľvek nevedel rady, kľudne sa mi ozvi, viem ti s tým pomôcť, alebo pošleme chlapcov, ktorí ti to spravia. Dobre, pošli mi schému zapojenia, upravím elektrický rozvod a zapojíme batériu. Jasné, dobre. No, pozerám, že si to už pekne napojil celé. Jak sa ti to podarilo? Tak poslal si mi schému, bola úplne jednoduchá. Po pripojení sa na solárne kolektory sa to samé oživilo. A v podstate toto je napájanie môjho domčeka a krásne vidím, koľko mi slnko pridáva energie, koľko mám okamžitú spotrebu, ako mám nabitú baterku, približne koľko hodín vydrží pri tomto procese fungovať. Čiže môžeš povedať, že na základe jednoduchého návodu si pochopil viac menej všetko. Úplne jednoduché, v princípe všetko je na báze konektorov, to znamená len zapájaš konektor so značením do príslušnej zásuvky a bez problémov úplne jednoducho si to poskladaš sám. Ja som sa tešil, že ti prídem ťa niečo naučiť, ale jak pozerám, ty už všetko pekne ovládaš, takže ma to teší. Čo ťa najviac teší na tej batérie? V rámci začiatku používania dneska bol úplne že slnečný deň a bez problémov slnko stíha, dobíja a mne tento domček funguje. Chladnička, ohrievač teplej vody, klimatizácie. Zatiaľ baterka za celý deň slabých 18% vyšla dole. V kuse sa stíha dobíjať. Veľmi si mi pomohol, veľmi pekne ti ďakujem za tip. Som za rád, maličko, že som to zabezpečil. Kľudne daj vedieť všetkým susedom, ktorí majú takisto nejaký problém a príde mi pomôcť. Po prípade našiel som to na stránke www.finenergy.sk, čiže kľudne mi pošli link a oni si tam všetko naštudujú. Výborne, som rád, veľmi rád to doporučím aj ostatným. Tak sa drž. Díky.